Ahojte, srdečne vás pozdravujem pri dnešnom výklade, ktorého témou je vyber si kartu alebo vyber si svoj balíček. Či už budete vyberať intuitívne podľa čísla 1, 2, 3 alebo podľa kamienkov, ktoré som si pre vás pripravila, je to úplne na vás. Môže ladiť 1, 2 alebo aj všetky 3 balíčky a to znamená, že v každom z tom balíčku, ktorý si vyberiete, si máte niečo vypočuť. Ametist je pre balíček číslo 1. Solnitové srdiečko je pre balíček číslo 2. No a obsidian, tento takýto hrot, je pre balíček číslo 3. Samozrejme jedná sa o kolektívny výklad a osobné výklady sú o mnoho presnejšie. Ešte by som rada povedala, že v podstate budeme sa zaoberať v tomto výklade všeobecne udalosťami životnými, ktoré vás čakajú a ktoré sa majú udiať najbližšie 2 až tie 3 mesiace. Budem sa naciťovať na čo najbližšie ako keby udalosti, ktoré sa budú blížiť do vášho života. Tak, postupne sa dostávame ku balíčku číslo 1. Tak. A tu máme tento krásny ametist. Tieto kartičky si dávam zatiaľ bokom, ktoré som predmiešala a popravde ani som ich nevidela poriadne, ale ideme sa teda pozrieť na balíček číslo 1. Takže balíček číslo 1. Udalosti, ktoré sa vám blížia do vášho života. Udalosti pre balíček číslo 1. No balíček číslo 1, vy tu máte naozaj veľmi, ešte som si nevyložila všetky karty, ale máte tu naozaj veľmi pekné, také tvorivé energie. Nech už robíte čokoľvek vo vašom živote a vo vašom aj pracovnom živote, ale mimo neho cítim tú osobu, ktorá je naozaj veľmi kreatívna, tvorivá a kde tá energia prúdi. Máte veľkú manifestačnú schopnosť si veci zhmotniť vo vašom živote, nakoľko tu máme tú kartu toho mága. Ešte by som chcela povedať, že netrápte sa nad tým, pokiaľ všetko ako keby nevychádza hneď tak, ako by ste si to priali, pretože tu môžem cítiť ako keby istú frustráciu z niečoho, čo nemusí vychádzať vo vašom živote, že to nevychádza tá manifestácia, ako keby to zhmotnenie a premietnutie teda do tej skutočnej reality úplne hneď. Ale karty vás nabádzajú k tomu, aby ste z toho neboli takí frustrovaní, možno nedočkaví. Ešte si vyložím druhý rad kariet, udalosti pre balíček číslo 1, ktoré vás tu čakajú. Osmička palíc pod osmičkou palíc. Takže to je... Vy naozaj môžete byť v ohnivej energii. Naozaj môžete byť v ohnivej energii, pretože tu máme veľmi veľa palíc a takej ohnivej energie. Naciťujem tú energiu strelca, možno leva. Naozaj niekoho môžete byť v tomto znamení. Ak nie, tak ste naozaj práve v takej ako keby tvorivej fázi vo vašom živote. A ak v tej fázi doposiaľ ešte nie ste, pretože sa pozeráme na udalosti, ktoré ešte len prídu, tak budete. To je tá dobrá správa. Ako keby karty vám chcú povedať, že by ste si mali viacej veriť a viacej dôverovať v to, že to zvládnete. Ako keby prestať sa trápiť nad tým, čo nedokážete zmeniť s tou osmičkou mečov. Tu naciťujem, že mnohí z vás sa momentálne môžu cítiť zaseknutí, či už riešite primárne svoju pracovnú alebo vzťahovú oblasť, pretože vnímam tu aj mnohých, ktorí tu budú riešiť vzťahy, tak máte tu možno niekoho v vašom živote, kto je veľmi pomalý, je to knieža mincí, bík, panna a kozorožec a ten človek môže byť naozaj veľmi, veľmi pomalý. Síce jeho kroky sú stabilné, ale sú naozaj pomalé. To je to, čo by som pre balíček číslo 1 chcela povedať. Zároveň vám vyšla karta posvetná sila. Očisti svoj priestor a tvoja duša sa povznesie. Veľmi, veľmi pekná karta a naozaj ako keby zároveň sa mi to veľmi spája s tou tvorivosťou, lebo v podstate vy ste jedineční a to je to, čo by ste si mali uvedomiť. My tu máme toho jednorožca a vnímam tu naozaj niekoho, kto si pozerá tento výklad, kto je jedinečný a kto si možno ešte stále neuvedomuje, že aký jedinečný a aký výnimočný je. A
idú vám tu do života, vnímam tu pre vás ešte aj vzťahy možno dvoch mužov. Páni, otočte si to, ak pozeráte tento výklad. Vy ste sa tu veľmi natrápili kvôli nejakému vzťahu a kvôli nejakému mužovi. Boli ste tu zablokovaní a tým pádom tu cítim, že tu bol zablokovaný do veľkej miery aj váš ten tvorivý potenciál. Zároveň však chcem, aby ste vedeli, že vám prichádza do života niekto úplne iný. Niekto nový, kto bude rovnako tvorivý a rovnako zanietený pre vec ako vy. Ten niekto, nakoľko nám tu vyšiel ako král palíc, hovorím, môže byť v ohnivom znamení barán, lev, strelec, nemusí. Vidíte, ešte aj tu nám vyšla tarotová karta pre doplnenie, karta sily a ešte aj tu máme toho leva. To je to, že ja si myslím, že vy ste naozaj veľmi trpezliví, tvoriví a máte tú iskru ako keby v sebe a myslím si, že práve tie karty vám chcú ako keby aj ukázať a doplniť ten výklad, ktorý tu práve hovorím, že nebojte sa tvoriť ďalej a necíte sa ako keby zaseknutí, možno máte pocit, že stagnujete. Jednoducho je tu ako keby taká nedôvera, možno v budúcnosť, možno v to, čo vás ďalej ako keby v tom živote čaká, ale vedzte, že tu je naozaj dôležité, aby ste verili a začali ešte viacej veriť samého seba. A pomôže vám to aj tým, že začnete jednoducho tvoriť. Viacej tvoriť v to, čo naozaj cítite, že chcete robiť. Jastrabí princ, duchovná komunikácia, pozornosť. Áno, naozaj, ja tu cítim, že vám tu ide do života niekto, či už ste muž alebo žena, kto pozerá tento výklad, kto je naozaj veľmi duchovne okrem iného založený. Môže to byť naozaj niekto veľmi tvorivý a niekto, kto bude na rovnakej vlnovej dĺžke, na ktorej ste vy. A toto spojenie cítim, že bude naozaj požehnané, pretože my tu máme to číslo 11 a ja sa práve na neho aj pozerám, že v podstate tu vám naozaj prichádza do života po tom trápení, ktoré ste prežili, niekto, kto bude podobný ako vy. Ďalšia karta, ktorá nám tu vyšla, je kráľovstvo zvierat. Je tu viacero zvierat na tej karte, ako keby zobrazených. Samozrejme, verí sa, že každý má to svoje silové zviera, či už tam máte toho jelenia, áno, alebo toho vlka, alebo tú sovu, ktorá symbolizuje taký ten nadhľad, ktorý práve teraz máte získať. Jednoducho, možno jedno z týchto zvierat, ktoré sú na tej karte, vás oslovilo ako prvé a na ktoré ste prvé zamerali svoj zrak, tak to vám práve svojou to charakteristikou chce niečo ako keby povedať. Áno, ten jeleň symbolizuje jedinečnosť. Ten dravý vták, ktorý tu je, symbolizuje nadhľad. Áno, je to neskutočná sila a zároveň ako keby aj bystrosť, inteligencia, ktorá je s ním spojená, medveď, silu jednoznačne. No a ten vlk, ktorý tu je, tak ten symbolizuje múdrosť. Veľkú múdrosť, v podstate každé z týchto zvierat symbolizuje niečo iné. No a samozrejme ako keby práve to máte ako keby v sebe tú vlastnosť viacej možno, alebo tú cnosť, ktorú máte v sebe viacej vypestovať. To je to, čo by som povedala ku balíčku číslo 1. Naozaj udalosti, ktoré vám prichádzajú do života, sú veľmi, veľmi pekné, ale podstatné je, aby ste uverili, že vlastne vy si to zaslúžite. A kľúč od toho celého, od toho, čo vám tam prichádza, od tej tvorivej zmeny, máte v sebe len a len vy. Presne ako je toto na tej karte zobrazené. Tak, ďakujem vám veľmi pekne a ja sa pomaly presúvam ku balíčku číslo 2. Vítam všetkých, ktorí si vybrali balíček číslo 2 a s ním toto spojené selenitové srdiečko. Samozrejme, pozeráme sa na výklad kariet, vyber si kartu od 1, 2 až 3 a ako som aj spomenula, môžu s vami ladiť viaceré ako keby kamienky a tým pádom si môžete vybrať viacero balíčkov a je to úplne v poriadku. Zároveň chcem dodať, že sa budeme pozerať na vaše najbližšie životné udalosti, čo vás vo vašom živote čaká. Tieto karty predmiešané si zatiaľ nechávam bokom. A ideme sa teda pozrieť na balíček číslo 2.
udalosti, ktoré vás čakajú vo vašom živote. Zameriavame sa na časové obdobie, keby ste chceli presnejšie vedieť, 2 až 3 mesiace. Dobre. Dobre, balíček číslo 2. Primárne budete tu riešiť vzťahy, nakoľko my tu máme kartu dvojku pohárov, ktorá sa mi veľmi, veľmi spadá do takej ako keby vzťahovej roviny. Niekto, s kým ste spriaznená duša. Dobre, a ešte si vyťahnem teraz aj druhý rad kariet. Balíček číslo 2. Životné udalosti. Balíček číslo 2. Čo vás čaká? Aké životné udalosti vo vašom živote sa budú diať? Niekto vás tu naozaj veľmi sklamal. Dobre, balíček číslo 2. Ešte si chcem všetky karty vyložiť. Balíček číslo 2. Udalosti pre balíček číslo 2. Fúha, takže my tu máme dvojku mečov pod dvojkou mečov. Dobre, chápem. Je tu veľká stagnácia, ktorú vy ako keby momentálne zažívate alebo prežívate vo svojom živote. A udalosť, alebo respektíve čo vás práve čaká a čo sa tam podľa mňa bude aj meniť, a vy sami prechádzate podľa mňa veľmi veľkou premenou a transformáciou, možno práve preto ste si klikli na tento výklad, tak máme tu kartu smrť, znovu zrodenie. Vy ako keby vďaka tejto situácii, vďaka tomuto vzťahu s týmto človekom nadobúdate iný pohľad na svet. Áno, tento človek, ktorý je nám tu zobrazený v tej karte knieža palíc, čiže ohnivá energia takého strelca, naozaj môže byť, naozaj nemusí, nakoľko jedná sa naozaj, pozerá vás viacej tento výklad. Vy sami, ešte by som chcela povedať, že môžete byť v ohnivom znamení, nakoľko tu máme kráľovnú palíc, čiže barán, lev, strelec. Podľa mňa ste veľmi jednak tvorivý, aktívny, aj atraktívny. Aj tá osoba, na ktorú myslíte a vďaka ktorej, alebo kvôli ktorej ste taký zaseknutí momentálne vo svojom živote, aj tá je veľmi aktívna, aj atraktívna. A ja tu cítim to, že vy tu budete prechádzať takou vnútornou premenou vďaka alebo kvôli tomu práve, čo sa stalo alebo deje s touto osobou. V podstate táto osoba mohla byť nečestná, môžu byť aj trojuholníkové vzťahy. Jednoducho tu bol niekto ku vám nečestný, neúprimný, nehovoril vám úplne všetko. A vy ste vďaka tomu došli do bodu, že predsa vy nechcete, aby ste v tom vzťahu dávali vy viacej do toho celého, ale vy si naozaj zaslúžite niekoho, kde sa budete cítiť naplnený. Naozaj, tá pravda je, že pre niektorých z vás, pretože sú tu také dve linky, ako keby, ktoré tu naciťujem, je to, že buď začnete s touto osobou ako keby úplne od začiatku, pretože o tom nám to hovorí to ESO palíc, ktoré tu máme z okolností dvakrát, a opäť sú to palice, to sú akcie, to je taká iskra, to je taká zanietenosť, áno. A zároveň tu cítim, že buď začnete teda od začiatku s touto osobou, ale na úplne inom základe, alebo vám prichádza do života niekto úplne nový, kto bude vaša spriaznená duša. Nakoľko my tu máme tú kartu dvojku pohárov, a naozaj je to veľmi pekná karta, pretože tí dvaja sa pozerajú priamo do očí. To znamená, že samozrejme to rozhodnutie, či do toho budete chcieť ísť znova, je úplne na vás, ale ja to naciťujem, že vy tu budete buď s niekým začínať od znova z minulosti, alebo vám tu príde niekto úplne nový do budúcnosti. Časové obdobie 2 až 3 mesiace. Samozrejme snažím sa naciťovať tie udalosti, ktoré vás čakajú čo najbližšie. To znamená nie nejaká ďaleká budúcnosť. A dokonca o tom, že vám tam ako keby, ja som predmiešala tieto karty, ani som ich poriadne nepozerala, tak o tom, že vám tu prichádza naozaj spriaznená duša. My tu máme dvakrát tú kartu dvojka pohárov. To znamená, že naozaj niekto, kto je úplne ako keby kompatibilný s vami, s tým, čo vy naozaj chcete, a naozaj tu cítim veľmi, veľmi pekné spojenie, ktoré vás tu čaká a ktoré sa chystá. Tajemný hrad.
zažehnúť svetlo v temnom kúte chce odvahu. Aha, zasvietiť svetlo v temnom kúte chce odvahu. Áno, ja si myslím, že celkovo mi to hovorí o tom, že vy prechádzate ako keby tou vašou transformáciou, kedy si vy budete svietiť presne tým svetlom, ako to máme na tej karte Esopalíc. To znamená, že presne to svetlo, alebo tú iskru jednoducho sa vám podarí tam zapáliť. Samozrejme, áno, chce to odvahu, pretože ja tu cítim, že vy ste stagnovali, možno ste si lámali hlavu nad tým, ako to celé pôjde ďalej, ale zároveň si uvedomujete, alebo ste si už uvedomili, že práve tá zmena nastáva vo vás a v tom vašom uhle pohľadu, presne ako tu máme na tej karte smrti zobrazené. Dobre, ďalšie karty, ktoré tu vyšli, vesmír. Kreativita, nekonečná veľkosť. Áno, mám tu ľudí, ktorí sú, ako som aj povedala, naozaj veľmi aj intuitívne založení, pretože my tu máme ten mesiac a takéto pomyslené ako keby spojenie so zemou. Čiže naozaj máme tu niekoho, kto je veľmi kreatívny, tvorivý, zároveň veľmi intuitívne založený a zároveň niekoho, kto tú intuíciu sa nebojí aj použiť. Takže naozaj veľmi, veľmi pekné karty, ktoré vám tu vychádzajú a v podstate celkovo podľa mňa to súvisí aj s tou vašou transformáciou a s tou zmenou toho nastavenia, ktorým si budete alebo ktorým si práve teraz prechádzate. Hranice. Práve tieto hranice, ktoré tu vyšli ako ďalšia karta, tu ja naciťujem pre vás, že vy si samozrejme uvedomujete s tým, ako meníte ten váš názor na ten vzťah, ale aj veci okolo vás, tak zároveň ide to ruka v ruke s tým, že si vy chcete nastavovať a nastavujete svoje hranice. Možno práve tie hranice nastavujete aj tomu človeku, ktorý vám toto všetko spôsobil. Zároveň však viete, že tie hranice si nastavujete a budete si nastavovať aj do nových spojení, aj do nových vzťahov a je to v podstate ako keby nezáleží na tom, či budú partnerské alebo povedzme aj v tých pracovných. To je to, čo tu ja vnímam. A samozrejme toto je niečo, čo vám naozaj prospeje. Pretože ako tu máme na spodu balíčka, máme tu ďalšie ESO a to je ESO mečov. Vy si tu naozaj budete robiť presne takto jasno. Ako keby vám tu ako keby veľa vecí bude dávať väčší zmysel, veľa vecí vám bude postupne ako keby prichádzať a vy tým, že budete meniť to svoje stanovisko, ten svoj pohľad, budete získavať väčšiu jasnosť v tom vašom živote. Možno dostanete aj nejaký nápad, jednoducho bude vám tam prichádzať, ako keby vidíte aj to svetlo, to je ďalšie to svetlo, ako keby, ktoré prichádza tam z hora. Takže takto by som zhrnula balíček číslo 2, ktorý je naozaj veľmi, veľmi pekný a veľmi sa mi viaže naozaj s tou vzťahovou úrovňou, pretože tu máme dvakrát kartu dvojka pohárov, čiže naozaj prichádza vám tam niekto alebo znovu začínate vzťah s niekým z vašej minulosti, ale podľa mňa už na inom základe s tým, že vy si viacej budete dávať pozor alebo viacej si dostriehnete na tie svoje hranice. Tak, ďakujem vám veľmi pekne za váš čas. Samozrejme, v prípade záujmu osobný výklad je na mňa kontakt v popise videa a budem sa tešiť na budúce. Majte sa krásne. Srdečne vítam všetkých, ktorí si vybrali tento krásny čierny obsidián. Ideme sa pozrieť na váš balíček. Témou tohto dnešného výkladu bola výber si kartu. Samozrejme, respektíve ten kamienok, ktorý je pridelený ku každému balíčku. Samozrejme témou celého výkladu, na ktorý sa pozerám, sú životné udalosti, čiže čo vás čaká najbližšie, povedzme 2 až 3 mesiace. Samozrejme zoberte len to, čo s vami naozaj ladí, nakoľko sú to kolektívne výklady. No, ideme sa teda pozrieť na udalosti. Karty, ktoré som si predmiešala, si dám takto bokom. A tie si odhalíme, respektíve otočíme až potom, ako si otočíme ostatné karty. Čiže balíček číslo 1, balíček číslo 3. Dobre, takže udalosti, ktoré čakajú balíček číslo 3. Dobre.
Ku balíčku číslo 3 by som chcela povedať, že ak s vami ladil, alebo ak ste premýšľali nad tým, že či si máte vybrať balíček číslo 2 alebo číslo 3, tak odporúčam vám pozrieť si ešte aj balíček číslo 2 a hneď sa k tomu aj dostanem, že prečo, len si ešte chcem vyložiť druhý rad kariet a hneď sa do toho celého pustím. Čiže udalosti pre balíček číslo 3. Osmička mečov, tak tu máme dvakrát, čiže veľmi veľa trápenia, ktorého ste si tu ako keby prežili a veľmi veľa podľa mňa blokácií a takého mentálneho zaseknutia môže byť aj v pracovnej oblasti, ale ešte si chcem využiť jednu kartu pre balíček číslo 3. Dobre. Tu naozaj ako keby odporúčam pozrieť si výklad aj pre balíček číslo 2, nakoľko my tu máme opäť kartu dvojka pohárov. Takto, nakoľko sledujete tento výklad viacerí, naciťujem tu to, že v minulosti, respektíve možno aj práve teraz, keď pozeráte tento výklad, tak veľmi ste sa trápili nad nejakou situáciou, môže byť aj pracovnou, že ste tu cítili stagnáciu, zaseknutie, jednoducho nevedeli ste čo ako keby ďalej. Pre tých, ktorí riešite tieto pracovné záležitosti, by som vás chcela povzbudiť a povedať, že tu cítim a naciťujem, že vám tu príde nová práca, nová pracovná ponuka, kde sa budete cítiť viacej naplnení. A je to niečo, kde budete, ako keby vidím tu aj pracovnú zmluvu, budete tu spokojnejší, ale ako keby tú zmenu, ktorá tam prichádza, musíte dovoliť hlavne vy v tom vašom živote, áno. Čiže keď vám tam príde niečo nové a príde vám to osudom, naciťujem to takú informáciu, že do roka, do dňa, ako sa hovorí, nakoľko my tu máme to koleso osudu, tak jednoducho len to dovoľte. A môže vám tú ponuku dať nejaký muž, ktorý môže byť vo vodnom znamení ryba, rak, škorpión. Tak, to je pre tých, ktorí sa tu cítia ako keby v takom zaseknutí, čo sa týka pracovných záležitostí. Tí, ktorí tu riešia alebo ktorí sa zameriavajú a ktorí cítia stagnáciu vo vzťahoch, tak dobrá správa je, že ten váš človek, ktorý môže byť vo vodnom znamení, pretože ho tu máme zobrazeného ako kráľa pohárov, ryba, rak, škorpión, silne zastúpený ten škorpión a ešte by som dodala, že ešte aj rak, pretože my tu máme tú kartu smrti, čiže máme tu ako keby tú kartu smrti, ale zároveň znovu zrodenia, ako keby v niečo, alebo transformácie, zmeny, premeny na niečo nové. Tento vzťah je pre vás, ale aj vašu osobu, na ktorú sa vy ako keby zameriavate, alebo na ktorú vy myslíte, a tá osoba určite myslí intenzívne aj na vás, tak tento vzťah je pre vás osudový, vzájomne, áno. Tento vzťah ako keby smeruje aj do toho, môže to byť váš dvojplameň, nemusí, tento vzťah smeruje aj do toho, aby jednoducho po tom období naozaj stagnácie, kedy ste vy tomu už neverili, jednoducho neverili ste možno ani samým sebe, ide to ruka v ruke s tým celým, pretože to je to, čo tu vidím, že vy jednoducho ste ako keby prestali veriť v to, že to môže fungovať a že obaja môžete aj pracovať na tom vzťahu, aby ten vzťah mohol fungovať. Tak ja tu vidím, že tu prichádza zmena. Naozaj tá zmena prichádza, mohla to byť diaľka, ktorá vás delila, pre mnohých z vás to cítim, pretože my tu máme kartu toho voza. A to mi často hovorí, že tu bola nejaká vzdialenosť, ako nejaká prekážka, či už ste možno z druhého okresu, alebo jednoducho vás delila ešte väčšia diaľka, tak prichádza tu jednoducho zmena, čo je naozaj veľmi, veľmi pozitívne, pretože my tu máme to koleso osudu, tie veci medzi vami, alebo tá situácia, to spojenie ešte nie je uzavreté. A tá dobrá správa je, že pre mnohých z vás tu cítim spoločné, že budete riešiť spoločné bývanie, spoločnú, povedzme aj rodinu, pretože my tu máme kartu štvorku palíc, čo je naozaj pekná karta, je to karta zároveň aj svadby, pevného takého vzťahu usadenia sa
O tom je tá štvorka palíc naozaj. Čiže ja si myslím, že odporúčala by som nechať čas tej osobe, aby dozrel aj sám k tomuto celému, čo tu bude nasledovať. Takto by som to povedala, pretože ja si myslím, že ten človek si práve potrebuje ako keby porozmýšľať nad tým, čo naozaj pre neho skutočne znamenáte. A ja si myslím, že tak ako vy budete prechádzať zmenou, aj to vaše spojenie bude prechádzať tou zmenou. A nakoľko tu mám dvojku pohárov, tak cítim, že tá zmena bude pozitívna. Tu ku zmene určite dojde. Karty, ktoré som si pre vás predmiešala. Baba Jaga. Otoč sa čelom k budúcnosti a chrbtom ku minulosti. Áno, dnešné výklady všeobecné sú ako keby, keď sa na ne pozerám, o tom, že nastal čas práve k tomu, alebo na to, aby ste sa začali pozerať viacej do tej budúcnosti. Tá zmena, ktorá tam prichádza a tie udalosti, ktoré tu ja naciťujem, sú práve tie, že vy sa ako keby začínate pozerať do budúcnosti, pretože tá Baba Jaga bola naozaj veľmi inteligentná a veľmi bystrá. A s tým, že my tu vidíme ešte aj tú dúhu a verím, že ju vidíte aj vy na tej karte, tak mi to hovorí o tom, že práve vás tu čaká naozaj veľmi taká pekná a pestrá budúcnosť s tým človekom. Tá dúha je dokonca podľa mňa ešte, ja ju vidím ešte aj tu, ako sa tá karta tých dvoch pohárov, ako sa tie dve ruky spájajú. Takže tú kartu si položím sem. Dobre. Knieža mečov. Naozaj, povedala by som, že vaša osoba môže byť ešte aj vo vzdušnom znamení, vodnár, váhy, blíženci, ale zároveň by som k tomu dodala, že táto osoba naozaj veľmi premýšľa nad tým vašim vzťahom a práve preto by som, a tie karty aj odporúčajú, aby ste tomu dali ešte nejaký čas, v zmysle nie čakať na tú osobu, ale dať čas tej osobe, pokiaľ potrebuje si nad tým naozaj porozmýšľať. Vznešený pán, vďačnosti a služby, nesebeckosť, pokora, vedomé konanie. Áno, tu je naozaj ako keby, vidíte, ten človek tu nad niečím meditoval, ale potom naozaj k niečomu ako keby prišiel. A práve to tu naciťujem, že vás tu čaká pre mnohých z vás, ktorí pozerajú práve výklad, bez ohľadu na to, či ste muž alebo žena. A ešte raz chcem dodať, že to konečné rozhodnutie je samozrejme na vás. Posvetná múdrosť. To je naozaj veľmi, veľmi pekná karta a veľmi silná, pretože my tu máme ten kvet života zobrazený pri tej sove, ktorá nám symbolizuje krásnu posvetnú múdrosť a aj to, že vlastne na veľa vecí človek dokáže prísť alebo príde vďaka tomu, že dovolí, aby prišiel alebo prešiel ten správny čas, kedy si tu má niečo uvedomiť. A to je to, čo tu ja naciťujem, pretože s tou kartou smrti a z toho znovu zrodenia, zároveň ako to ja hovorím a interpretujem, nie je možné to ako keby ten čas posunúť alebo si ho nejako umelo vynútiť alebo ho umelo nastaviť. Jednoducho tu je potrebné, presne ako hovorí táto karta, vedomé konanie. Áno, že to vedomé konanie a jednoducho ten čas prichádza, ale prichádza prirodzene a zároveň podľa mňa aj osudovo, to znamená, že ten čas príde. Tie veci sa tu ešte budú medzi vami určite diať. To je to, čo tu samozrejme cítim. No a zároveň by som sa vám veľmi chcela poďakovať aj pre balíček číslo 3, aj pre všetkých, ktorí to dopozerali až sem. Za váš čas. Budem sa tešiť pri ďalšom výklade. Samozrejme, kontakt na mňa je v popise videa v prípade záujmu o osobný výklad. Majte sa krásne a krásne dni. Ahojte.